je 7:35 u nás na Európe 2. Teraz pribudol jeden hlas. Rišo Vrablec je spolu s nami. Ahoj. Dobré ráno. Aj tebe. Budúci týždeň oslavujeme Svetový deň zvierat a ty máš k tejto téme čo povedať, pretože v nedeľu sa bude niečo diať a niečo sa bude aj hľadať. Takže prosím ťa, vychrl na nás balík informácií. Mnohí ľudia majú radšej zvieratá ako ľudí. Ja mám rád ľudí, ale aj zvieratá sú mojou slabou stránkou, preto ich doma mám niekoľko a chcel by som dať príležitosť všetkým tým, ktorí majú radi zvieratka, aby ich odprezentovali a veru tak aj budú môcť urobiť 2. októbra v obchodnom centre blízko pri letisku, kde sa stretnú všetky najmilšie zvieratka Bratislavy a práve to najmilšie vyhlásime za to najkrajšie zvieratko Bratislavy. Inak my sme si to celkom dobre vymysleli, pretože my sme ľudia, plus sme aj zvieratá, keby ste sa nevedeli rozhodnúť, koho mať radšej, tak sme si to ošefovali z každej strany a preto ma teda zaujíma, že prečo bol prizvaný do poroty aj Michal? Rozhodli sme sa preto, že toto rádio má skvelú rannú show, ktorá sa volá Zoo Show. A keďže on je to najväčšie zviera v tejto Zoo Show, tak to najväčšie zviera musí byť aj najväčším zvieraťom našej poroty, ktorú budeme mať v zložení 4 členov. Sú to zaujímaví ľudia, ktorí majú čo dočinenia so zvieratkami. Je tam jeden človek, ktorý organizuje psie výstavy, je tam jeden veterinár, je tam jeden človek, ktorý je aranžér a potom tam bude Michal, ktorý každodenne prichádza do kontaktu s vašimi poslucháčmi. Môžeme sa prosím ťa vrátiť k tomu veterinárovi? Poďme na to. No tak povedz, ako sa volá. Michal sa volá Michal Sabo. To fakt? Ale on má SZ, kdežto tento váš Michal má len S. Ale tam mohol byť zubár, Michal má zubára Michala Saba tiež. To mi vravel. To by bolo super, keby bola porota zložená zo samých Michalov Sabov. Pozreli by sme sa zvieratkám na zúbky. A teraz vám poviem ale niečo, čo by nikto nemal počuť. Takým tajným členom poroty, tým 5., lebo je dobre, keď je porota nepárna, budem ja ako moderátor. Takže ja si tiež budem všímať niektoré momenty, aj u tých ľudí, aj u tých zvierat a potom budem mať aj ja nejaké to malé slovo. Ak mi Michal samozrejme dá priestor. Ako to bude prebiehať, keď budem so svojím zvieratkom chcieť prísť? Veľmi jednoduché. Prídete do toho nákupného centra Avion pri letisku, no a donesiete svoje zvieratko. Od 12. do 2. bude registrácia. Prídete na registráciu, zaregistrujete sa, dostanete štartovné číslo. Hneď vedľa bude porota, ktorá bude už tie zvieratka jedným okom hodnotiť a bude vyberať. Tieto dáme do finále, tieto nedáme do finále. No a potom od 2. do tej 4:30 bude veľké finále, kde odprezentujeme tie zvieratka, ktoré už porota vybrala. No a tie zvieratka budeme prezentovať a môžu to byť akékoľvek zvieratá. Môžu to byť plazy, môžu to byť rybičky, môžu to byť vtáky, môžu to byť netradičné exotické zvieratá, môžu to byť domáce zvieratka. Ľudia mi vravia, že prídu s rôznymi zvieratkami. Má tam byť vraj had, má tam byť malé bytové prasiatko, majú tam byť psíky, majú tam byť mačky. No som zvedavý, čo sa tam vlastne v tom centre nedaleko letiska bude diať. A nebojíte sa, že tam budú aj slzičky, keď nejaké zvieratko neposuniete do finále? No ja sa dorevem určite, pretože pre mňa je každé zvieratko pekné. Len prosím vás, nenoste tam deti, dobre? Nie. Kategória dvojnohé zvieratá sme chceli dať, ale potom sme ju zrušili, lebo mohli by tam niektoré manželky priniesť manželov a mohlo byť aj opačne. Áno. No tak. Každopádne sa na vás tešíme. Už túto nedeľu pri letisku je nákupné centrum v Bratislave, ktoré sa volá Avion a tam vás budeme čakať. Od 12. Prepáč Bára. Od 12. do 2. bude registrácia, od 2. do 4:30 hlavná súťaž. Príďte aj tí, ktorí máte zvieratka, príďte s nami Svetový deň zvierat oslaviť a tí, čo zvieratka nemáte, príďte sa inšpirovať, možno aj vám doma dáke pekné pribudne. A čo zvieratko vyhrá, ešte ma zaujíma? Zvieratko vyhrá krásny víkendový pobyt v jednom nemenovanom hoteli v Poprade. No to si užije. Áno, pod Spiskou Sobotou, nádherný hotel. Darček máme pre každého, kto príde, no a myslím si, že našou výhrou bude to, že zažijeme jedno pekné popoludnie s rádiom Európa 2. Ja sa na to brutálne teším. A hlavne sa teším na všetky zvieratá a všetky zvieratá pozývam, ak aj náhodou nejaké doma nemáte, tak sa príďte aspoň pozrieť, bude to určite milé. Tak, veru tak, kvák. Ríško, ďakujeme ti za návštevu aj za pozvánku a bude to fajný víkend. Ja ďakujem vám a som rád, že sa vám darí a nech sa darí ďalej, čári mári. Ďakujeme. Pozvánka aj pozdrav do kamery. Kývame všetci. Ríšo Vrablec u nás v Európe 2.